Takže čaute, moje meno je Fire a dnes je to video Zina vs Zina proti jednému z najlepších slovenských ledger hráčov. Myslím si, actually, že mám šancu asi tak, že 10 ku 100. Ale ak si to tak zoberiete, nič nie je nemožné. A zároveň ja som v lese na prechádzke so psom a hram tu na blate. Pes ma ťahá tu všade dookola, takže niekedy možno budete vidieť, ako sa tu pohybujem tak dookola, ja keby som bol pijaný, ja neviem. Dokonca ma aj zamotal troška, ale tak ja rád plním sidequesty, takže to môžem zobrať ako jeden z nich. Tu zatiaľ hráme taký defenzívny štýl s Dominikom, by som povedal, ale on ma celkom už tlačí do rohu, čo není pre mňa dobré. Na čo tam ide? No, ja som skončil teraz. Výborne. To už neviem, či otočím, ale no. V popisku videa máte link na skin Tabby Kid. To je tá hnedá mačka, ale keď nemáte kita, tak ten skin možno nechajte niekomu inému. Mám v pláne inak teraz robiť viac videí, väčšinou obdeň. Jasne, že som zase zobral. Napríklad dnes 15.6. vyšlo toto iné versus 1 video. Ďalšie video je naplánované na 17.6. z Among Us, potom 18.6. spúšťu na 88k, 26. je to neuveriteľné, ale z Robloxu. Potom 22.6. z novej série Brawl Crash. Dobre, túto hru som prehral a tú sériu by som vám aj odporúčal pozerať. O čom je tá séria, inak teraz ideme s Coltom. O čom je tá séria, sa dozviete až vo videu, ale ak by sa tam niečo dané stalo, tak máte niekde v tom videu skryté slovo, s ktorým sa môžete zapojiť do giveaway. Potom 24.6. neviem, či sa mi podarí, ale chcel by som vydať video z Minecraftu. Ja som ho zabil. Wow. Potom 25.6. zo klasickej série Výhre alebo Trest. Teraz by mi to stačilo udržať. 27.6. zase zo série Brawl Crash 2. A potom je ešte naplánované videjko. Potom je naplánované videjko kupovanie random veci z AliExpressu, ale to neviem kedy vyjde, keď si viete, ako dlho tie donášky z AliExpressu trvajú. Teraz musím dožovať. Vidíte na mňa, aký Prime som zapol? Dobre, budem ticho. No, keďže viete, ako dlho tie donášky trvajú, ja neviem, ako to všetko chcem stíhať, ale ja idem ešte do Mečgoria teraz v júli, do Bosny Hercegoviny a uvidíme, no. Ale celkom sa mi zdá, že hrajem aj vyrovnanú hru proti Dominikovi teraz, len nemôžem tak veľmi to akčne hrať už ako predtým, lebo som celkom low a on ma zatlača, což nevyzerá veľmi dobre a zabil ma. Zatiaľ to je tuším remíza. Není to ani prehnanie vyhral, ale remíza. Takže aspoň by som sa mohol snažiť tak udržať. A mohol by som sa aj snažiť ho zatlačiť troška ja. Len by som sa musel trafiť a možno aj vyhrám túto hru. Že by trafcal. Nie. Tomu stačila sekunda, aby som vyhral, joj. Aby som mohol potom povedať, že som vyrovnaný s jedným z najlepších hráčov na Slovensku, ale tak. Teraz Dominik asi podľa ten najväčší login. No ja neviem, lebo
No, už dožuje, už sa snaží. Tam to asi bral, že to bude ľavouza, no a Fire ho potrápil normálne. To sa tak často nevidí. Ale teraz ma zatlačia dosť na plný čiare a ja neviem, prečo som tak išiel. Toto cítim, že ma porazí veľmi. Už ma drti. Aj. Fú. Inak som aj Supercell kreator, síce ešte neverifikovaný, ale som členom Supercell kreator programu, takže ak by ste ma dostatočne podporili, ja by napríklad odberom, mohol by som pre vás robiť giveaway o skiny, nových brawlerov, sneak peeky možno a pár takých vecí zaujímavých. Ale dobre, zabil som Dominika raz, to som spokojný zatiaľ, len on má teraz už v podstate troly, tuším. Nezabijam ma, jak som ti tam dať spray na to tu. Nezabijaj ma, jak som dať spray. No, tak. Daj sa tu. Dobre, sedám na to. No. Teraz neviem, či je to remis, alebo či ešte on vyhráva. Dobre, vyhráva. Ale podľa mňa to som podal aj celkom dobrý výkon. Aj keď už veľmi celkom prehrávam. Nie, že som dal ten round time teraz. Dobre, tak to som dostal rozdrtenosť za toho kolta teda, no. A ideme s Byronom, čo nie som veľmi spokojný, lebo som s Byronom hral asi tak naposledy, že pred 4 rokmi. Ja neviem, on odkedy vyšiel. Mne strašne nejde táto postavička, lebo mne príde, že má malý damage, ale pritom je celkom silný. Len to je problém o mne tu. Až trafil. No takže asi tá remizita sa bude aj rátať ako 0 bodov. Takže prehrávam 2-0. Buď 2-0 alebo 3-1. Ja si vyberám 2-0. To je zatiaľ lepšie. No a že by som ho zabil? No. Nice. No, musím teraz podať zase na ľudský výkon ako predtým. A na čo som išiel vôbec dopredu? No, to za to, že nehrám defenzívny štýl za Byrona, tak prehrávam, inak by som aj celkom mohol hrať vyrovnaný zápas. Len ja sa mám v kuse potrebu trepať dopredu. A to sa rimovalo. Potrebu dopredu. Koľko mu tam ostáva? Nie, on si dal heal. Takže, no. To vidíte, aký dosť nový tencaj normálne. A to, kto som kapsel pred ten gadget som teraz dal omylom, ale nevyjadrujem sa. Stáva sa. Toto už nemám takú veľkú nádej, ale samozrejme 1 versus 1 nedokazuje skill, ale tak viete sa chceli porovnať tak trošku na také keby ťažšie skúsenosti, keď vaši randomáci hrajú. Dobre, takže to je dnes odo mňa asi všetko. Ja vám dám do popisku dôkaz a čau.